Brutálna vražda je preňho výzva. Dokázať nevinu a ukázať svoju prestíž. Ja mluvím, ty mučíš. Ty máš sedieť a tváriť sa nevinne. Ja ale som nevinný. Richard Gere a Edward Norton v strhujúcom krimi thrilleri. Všichni si myslí, že si to udělal, všichni. Chci, abys mi řekl pravdu, chci vidieť všechno. Zabil si ho do prdele, udělal si ho, zabil si ho, tak co? Prvotný strach. V stredu o 20:25 na Jednotke.